Víš, 80 krát, no Boris, prosím ťa, zisti potom od Andreja, že či to dal, tú pesničku. Dobre, a že ako pri tom vyzeral, nech sa nahrá. No, teraz vás to položí na lopatky, keď vás to neusadí. Táto informácia nás šokovala, keď sme sa o nej len začali rozprávať. Aplikácia, ktorá pomôže kojeniu pomôcť. A ako? To vie Ondrej Macko. Dobré ráno. No, je to taká zvláštna téma, že ja to predstavujem, ale bol som v takej výstave. IT technológia. IT technológia, no. Jednoznačne. No a musím povedať, že tam to naozaj bolo prezentované takým zvláštnym spôsobom. Priamo bola teda demonstrácia toho, takže ide vlastne o takéto, ako by sa povedal, návleky na prsia, ktoré som si naozaj vyskúšal a malo to teda tvár prs. A veľmi príjemné to bolo aj na dotyk, mimochodom. Dobre, takže no to, je, to si dá žena na prsia. Áno, na rozdiel od takýchto ako trubičkových verzií, ktoré sú staromódne, dá sa povedať, tak toto v sebe už obsahuje aj taký zásobník. Tam vedľa ho vidíme, na pravej strane, aj s materským mliekom. A tieto veci sa vlastne dajú tak, že priamo na prsia sa nasadia. Je k tomu mobilná aplikácia, ktorá meria to, že koľko toho objemu vlastne sa tam umiestni. A výhoda je, čo bolo teda najzaujímavejšie na tom, že tými rekordami sa môžeš pochváliť na sociálnej sieti a tých rekordov tam už bolo dosť veľa. Máme takú tému, že Debka, tak ja som tu priniesol aj ďalšie veci, ktoré tam boli prezentované, tak toto je, na diaľku sa môžeš objímať. To znamená, máš takúto plyšovú hračku a tvoj priateľ, partner, alebo kto si má takisto takú hračku. Ano. A ako ju objímeš, tak to objatie sa prenesie cez internet, takže budeš to cítiť, kedy sa vlastne, ako sa objímaš. To znamená, na diaľku prenesieš, Debku odstrániš tým, že sa na diaľku objímem s hračkou a rovnako ju stisnem a ten stisk to cíti ten partner, na ktorý rovnako objíme tú plišovú hračku. Áno, skúšal som to na diaľku, naozaj to funguje. No, treba si to teda trocha domysleť. Toto je také zariadenie, ktoré umožní zasa zamilované odkazy prenášať na diaľku. To znamená, bola to taká krabička, ktorú keď otvoríš, tak tam bol zamilovaný odkaz. Takže môžeš takéto niečo mať. A toto pre toho psíka je čo? To je pre toho psa, je tak, že to je vzťah tohoto, ako by som povedal, človeka, ktorý sa stará o toho psa s tým psom. Takže on nadväzuje s ním kontakt a dokáže údajne na jeho vlnovej dĺžke komunikovať. Takže vedel sa s ním rozprávať. Naozaj to fungovalo. Proste on ukázal mi niektoré veci, aby ten pes urobil, čo bežne sa nerobí. A jednoducho to sa prenieslo do toho psa a vedeli vzájomne komunikovať. A to je zase pekné. Mal som to teraz pocit, že sú oblasti, kam technológia už nedokáže vôjsť, ale vidíš veci, ale ktoré nikdy mieril na svete nevidíš. Ešte podľa mňa je taká technológia, pretože Janka Pištejová sama ručne oblieka teraz figurínu so šatami, ktoré vytvorila, a to technológia, neviem, či by dokázala ušiť na mieru šaty. Minimálne vytlačiť na 3D tlačiarne. No na 3D, ale to je už iné. Otázka, no? Či sa dokáže použiť technológia pri návrhu takýchto šiat, krásnych šiat, ktoré boli aj na plese v opere. A o tom sa budeme rozprávať v tej najbližšej polhodine. Áno, so samotnou.